Ahoj, ja som Stanislav Bodka. Ahoj, ja som Milan Škriňar a toto je kvíz na Euro 2024 v Nemecku. Môžem povedať? No. Taliansko. Turecko. Dánsko. Kamu my nevieme nič. Kámo. 28, hej? Ďalšie euro. Španielsko. Hore, kámo. Portugalsko. Ja neviem, však poviem všetky krajiny v Európe. Anglicko. Hej? Poďme naraz. Daj ešte raz, poďme naraz. A nie. 3, 4. Anglicko. Anglicko. Ukážem vám teraz fotku základnej 11 Talianska a máte povedať, kto na tej fotke chýba v základnej zostave. Giorgio Chiellini. Giorgio Chiellini. Si videl podľa čísla, či? Máte určiť jedného vlastne hráča v minulosti. 2006-2008 Barcelona. Busquets? A kde bol Busquets v Parme, kamaráde? Nie, ale v Barcelone, nie? No však, ale to je jeden hráč, čo hrával aj tu, aj tu. Hej, to je jeden hráč, jedného hráča. Prečo Juve do Barcelony? No, nebude to Talian, lebo Talian neviem, či hral nejaký Barcelone. 2006-2008, to bolo... A post? Môžem vám povedať. Kto tu mal útoč? Tak ale nebol útočník. Je z krajiny, v ktorej hrávaš. Ja? Ludovic Žili? William Thuram. Hral Barcelona, to nie? Mám ja. V ktorom meste sa nachádza štadión na Euro 2024 Volkspark Stadion? Nemám šancu. Lipsko? Stuttgart. Frankfurt, Nicho, to nie je ani Dortmund, ani Frankfurt. Kde sú ešte? Borussia... Kolín. Mönchengladbach? Hamburg, Bohláci. Kde je, ne? Môžete pomenovať legendu na fotke? Cristiano Ronaldo. Hej? Dobre, Miňa. Som videl na Instagrame už. Okay. Môžete pomenovať následujúcu hymnu. Počúvajte, ktorá je to krajina? Itália. Kde je domov Mnichov, ne? Teraz vám pustím moment zo zápasu a vy máte povedať, že čo nasledovalo. Chicago. Borussia. Mesto, Stanko. Dortmund je mesto. Berlín. A prečo? Jediné mesto v Nemecku, čo sa neviem na... No, niečo majú spoločné, prečo to? V finále majstrovstiev Európy.